pondelok 1. júna prišli po 11 týždňoch do školských lavíc žiaci 1. a 4. ročníkov základných škôl. V rámci 4. fázy uvoľňovania opatrení sa od 1. júna otvára 1. stupeň základných škôl a materské školy. Žiary navštevuje 1. až 5. ročník v mestských školách 854 žiakov. Nastúpiť od 1. júna na vyučovanie prejavilo záujem 587 žiakov, teda 69%. Rodičia sa totiž mohli rozhodnúť, či svoje dieťa aj vzhľadom na ich zdravotný stav nechajú doma, alebo ho pošlú do školy. Do svojich lavíc si v pondelok po 11 týždňoch opäť sadli žiaci 1. stupňa základnej školy na ulici MR Štefánika, tzv. Dvojky. Dnes na jednej strane sme sa veľmi tešili na deti, že ich znovu uvidíme. Na druhej strane je to pocit zodpovednosti a ten je veľmi veľký. To znamená, museli sme zabezpečiť úplne všetko pre bezpečnosť. Nie len teda detičiek, ale aj všetkých zamestnancov, ktorí dnes nastúpili do práce. Škola musí zabezpečiť každodenný ranný zdravotný filter, teda učiteľ alebo iný poverený zamestnanec musí každé ráno bezdotykovým teplomerom každému jednému žiakovi pri vstupe do školy zmerať teplotu. To však nie je jediné opatrenie, ktoré musela škola zaviesť a dodržiavať. Museli sme zakúpiť dezinfekčné prostriedky, museli sme dávkovače, mydla do sociálnych zariadení, zásobníky na papierové utierky, museli sme zakúpiť teplomery, ale najdôležitejšie bolo zakúpiť prístroje na dezinfekciu rúk, ktorú sme museli umiestniť do každej budovy. No, okrem toho, že sme pripravili vlastne školu, aby deti bezpečne mohli vstúpiť teda do priestorov, všetkých priestorov školy, pani upratovačky pracujú tiež v inom režime, pretože po každej hodine musia vlastne zmývať priestory chodby, musia dezinfikovať kľúčky a všetky priestory a dotykové plochy musia v podstate dezinfikovať. Takže je to zvýšená opatrnosť nie len čo sa týka toho hlavného ranejšieho vstupu, ale tú bezpečnosť musíme zabezpečiť počas celého pobytu dieťaťa v škole. Však nemusí nosiť rúško v triede v rámci svojej skupiny. Na chodbu však bez rúška už ísť nemôže. Máme presný rozpis, ktorá trieda má kedy prestávku. Tým, že vlastne teraz pani učiteľky neučia, a nie je toto klasické vyučovanie, ale učia v blokoch, tak si vlastne naplánovali celú tú činnosť tak, aby nedošlo k vzájomným stretnutiam, či už počas prestávok, alebo aj stretnutia na sociálnom zariadení. Prestávky budú zorganizované takisto tak, aby sa deti v skupinkách nestretávali. My máme tú výhodu, že máme vynikajúci areál, máme veľký dvor, kde deti sa naozaj môžu rozptýliť do skupín a nedôjde k vzájomnému stretnutiu. Žiaci, ktorí zostali doma, sa naďalej budú učiť tak, ako to robili počas posledných takmer 3 mesiacov. Tak tie prvé týždne boli trošku také, nevedeli sme, čo bude a hlavne, dokedy bude situácia trvať. Ale vzhľadom na to, že naozaj pedagógovia na našej škole sa hneď chopili situácie a do 2 týždňov si zvolili systém výuky v domácom prostredí. Ja aj toto cesto by som chcela poďakovať všetkým učiteľom, ktorí naozaj veľmi zodpovedne pristupovali k výuke v home office. Musím poďakovať všetkým zamestnancom školy, ale hlavne aj rodičom za trpezlivosť, za spoluprácu a za to, že sme našli spoločnú cestu k tomu, aby sme toto obdobie zvládli. Takže nám sa podarilo takmer so všetkými deťmi sa spojiť, či už to bolo cez počítač, alebo teda cez mobil, cez rôzne aplikácie, alebo potom osobne cez nášho asistenta Lubka Kundratu. Ako budete teraz zisťovať, čo deti, čo sa naučili za tých 11 týždňov a čo zabudli? V podstate my tento priestor, ktorý máme teraz tento mesiac, využijeme jednak na preverenie vedomostí. Nebude to vyučovanie v tom pravom slova zmysle, to znamená žiadne písomky, žiadne skúšanie, žiadne previerky, žiadne domáce úlohy. Celý tento priestor využijeme na to, aby pani učiteľky zmapovali situáciu, aby zistili, kde majú deti nedostatky a hravou formou doučia všetko to, čo deti nemali možnosť sa naučiť. Budú hlavne vyučovať vo vonkajšom prostredí, to znamená, teraz síce sú v skupinách v triedach, ale keďže nám počasie praje, tak budú výuku realizovať v exteriéri školy. Zatvorenie školy bolo najťažšie pre prváčikov, ktorí sú na začiatku procesu vzdelávania. Prváčikovia väčšinou boli online, to znamená, že v podstate pani učiteľky zvolili tento systém výuky, zvládli to veľmi dobre, spätnú reakciu máme tiež. No a dnes vlastne sa presvedčíme o tom, ako to teda naozaj zvládli. S prváčikmi to bolo najťažšie, skôr po tej sociálnej stránke, pretože oni nechápali možno dôsledok tej situácie.
a to, že museli prerušiť ten prvý rok školskej dochádzky a zostať v domácom prostredí, pretože to sú deti, ktoré sa tešili do školy a zrazu museli zostať doma. Ale myslím si, podľa pohľadov, ktoré som dnes videla, že sa do školy tešia a aj úlohy zvládli. Do školy sa tešili aj druháci a ich pani učiteľka Blanka, ako ju v rozhovore s nami nazvali jej žiaci. Ja som sa už na nich veľmi tešila. Trošku som mala aj také obavy, ako to zvládneme, či tam sa nás nebude naraz veľa ľudí pri tej bráne, ale zvládli sme to veľmi pekne. Myslím si, že deti boli disciplinované, plnili pokyny, išli pekne pomaličky, boli trpezliví a ja som sa na nich veľmi tešila. Myslím si, že aj oni mne, čo som mala spätnú väzbu, aj deti sa už nevedeli dočkať. Aj rodičia sa tešili, že deti išli do školy. Teraz, ako budete zisťovať, čo všetko sa naučili a čo zabudli za tie týždne? No, my sme boli v kontakte v podstate od začiatku toho obmedzenia. My sme sa cez Skype učili od začiatku apríla, čiže ja som ten kontakt ako taký s nimi mala, aj sme preberali učivo, učili sme sa angličtinu, slovenský jazyk, matematiku, prvovku. Takže my sme toho, čo sa týka učive, veľa nezabudli a ani aj sme toho veľa prebrali, akurát nám veľmi chýbal ten kontakt, ten osobný kontakt, to rozprávanie sa, je to úplne iné cez tie technológie, ako keď sme tu spolu, deti môžu povedať, čo ich trápia, čo prežívajú a toto teraz chýbalo veľmi. Čo si robil doma tých 11 týždňov? Učil som sa, aj som sa hral na Xboxe aj s hračkami. Je lepšie chodiť do školy alebo byť doma a tak sa učiť? Lepšie chodiť do školy. A na čo si sa najviac tešil do školy? Na učenie. Podľa teba je lepšie sa učiť z domu alebo v škole? Radšej v škole. A prečo? Lebo sa ľahšie učí, podľa mňa. A čo ti najviac chýbalo? Naša trieda, všetci. Úplne všetci. A teraz nevadí ti, že musíš nosiť rúško v škole? Ani veľmi nie. Ja už som na to zvyknutá. Čo si robil cez tých 11 týždňov? Bolo to dobre byť tak dlho doma? Nie. My sme chodívali aj von, hral som sa a hlavne som sa učil. A čo si sa učil? Slovenčinu, matematiku, prvovku. Tešil si sa do školy a na čo najviac? Na spolužiakov, na našu triedu a na Blanku, na našu učiteľku. Žiaci počas vyučovania chodia samozrejme aj na obedy do školskej jedálne a tak sme sa ešte boli pozrieť, aké opatrenia tu musela škola zaviesť. Aj v jedálni musíme dbať hlavne na hygienu a na ochranu detí. Deti vlastne prichádzajú žiaci do jedálne v skupinách, v tých istých skupinách, v akých boli do poludnia na vyučovaní. A pred vstupom do jedálne si musia opäť dezinfikovať rúčky, sedia dvaja pri stole a obsluhujú ich pani kuchárky a pani vychovateľky. Žiaci pri stole sedia vždy iba po dvoch a po ich odchode sa stôl aj stoličky vždy umýjú dezinfekciou. Na záver môžeme ešte povedať, že o stravovanie v školských jedálniach prejavilo záujem 470 z celkového počtu 587 žiakov, ktorí nastúpili 1. júna na vyučovanie v troch mestských základných školách.